No, tak teraz chcem sa vyjadriť ako BMWčkar, ktorý má už vyše 20 rokov BMW, tomu ako škodováci hovoria o BMW, že BMW je žralok oleja a je akurát tak šrot. Dobre, tak ideme si to teraz vyjasniť. Som majiteľ BMW E60 od roku 2010. Najazdil som s tým vyše 200 000 km. Počujete dobre, 200 000. Mal okolo 100 000, keď som kúpil. A som bol prvý takmer v Lučenci, ktorý ho mal. V tých časoch ho nemal takmer nikto v Lučenci. Možno ja som bol prvý, alebo druhý. Takmer vôbec ho nebolo vidno. A teraz ideme o ňom povedať, čo som všetko robil, čo som všetko zažil a tak ďalej. Každých 10 000 km som na ňom menil olej v motore. Akurát tak po 100 000 som vymenil spojku z otrvačných lamelu. Pri 150 000 som menil podvozok, lebo sa mi nepáčilo. Tak som na podvozku menil v hlavných ramenách si len bloky, ramená, stabilizačné tyče a stabilizačné tie gumy, tie stabilizátore a také somariny a ešte parkotiny, to už nejdem ani hovoriť. Auto jazdí doteraz. Žiadny problém. Jedine, čo bol problém, tak na nejaký somar mi vrazil do mňa a na zadku mi rozbil svetlomet. Ja som si to akože nevšimol. Tak mi jedine cez svetlomet napršalo do auta, lebo ten debil Slovák vrazil do mňa, tak mi napršalo do kufra a musel som vymeniť taký čip, ktorý riadi počítač a to celý počítač to riadi a nebolo to teraz záležité, akože za 50 € vymeniť celý čip, čo riadi rozum počítača, takže to je na smiech, by som povedal. Auto jazdí v poriadku. No, a teraz hlavne ideme si to vysvetliť, toho žraloka. Keď som menil olej na ňom, tak od výmeny do výmeny som nedolieval nič. E60 nežere olej vôbec. Alebo skôr by som sa takto vyjadril. Taký, čo nemá na výmenu oleja, lebo ušetrí, čo mení olej cez 30 000 km, čo len akurát tak len dolieva, možno taký odvarí motor. Taký, čo nemá na olej. Tak na čo si kúpiš BMW, keď nemáš na výmenu posratých 70 alebo 80 €? To je len výmena. No dobré, ale ja si to mením sám a poctivý olej. Žiadne somariny. Ja si to do servisu nedám. Aby mi taký servisák, čo nevie alebo nie je skúsený, vymenil na ňom olej na mojich autách a sa učil, takže nie. Ja si sám mením a sám si aj kupujem a mám aj svoj vlastný servis, súkromný. Takže tak. BMW X60 je spoľahlivý motor. Žiadna závada, žiadny problém som s tým nemal. Teraz poviem o F10. F10, no alebo takto ešte dopoviem. Keď chcete BMWčko, tak si kúpte jedine so zadným náhonom. Predným náhonom si BMWčko nekupujte. Prečo by ste mali si kúpovať predný náhon? Zbytočne vyššia spotreba. A takto sa spýtam. Kde žijete, aby ste využívali predný náhon? Jedine na takých štítoch, alebo kde v horách, ale reálne na diaľnici a ja v Lučenci som nevidel už 7 rokov sneh. Takže predný náhon mi je úplne zbytočne. A ešte dopoviem to takto. Keď máte predný náhon, tak to auto ide oveľa pomenej ako so zadným náhonom. Keď máte 200 koní s predným náhonom, tak skoro tak rovnako to ide, ako keď máte 150 koní so zadným náhonom bez predku. Aby ste boli v obraze. Radšej by som investoval do interiéru a do funkcií auta, ako kúpil si predný náhon. Potom som si kúpil BMWčko F10. F10 je taká, že dobré auto je to. Má to 190 kW, zrýchlenie to má veľmi dobré, 5,5 sekundy z 0 na 100. Pre bežného človeka normálne to stačí.
Ale niektoré situácie, akože taký, čo si spraví vodický a má vodický len ledva sotva pol roka alebo rok a ide machrovať pred dievkami, ktorý nemá vôbec skúsenosti na diaľnici a toto auto 200 vyťahne alebo 230 bez problémov, to vôbec nie je problém pre neho. A taký mladý chlapec, dáme tomu, keď nezvládne situáciu, tak môže sa ocitnúť veľmi blízko smrti, tak by som to povedal. Takže takéto auto neodporúčam takým, čo nevedia šoférovať. Minimálne 3-4 roky šoférujte a potom si kúpte také silnejšie auto. A to nehovorím, že by ste sa pozerali, mladí fagani, po 700 koňových autách. To vôbec pre vás není. Ani pre vaše peňaženky by som povedal. Takže toto auto mi žralo spotrebou cca od 5,5 do 7 litrov. Podľa toho, kde som jazdil, či mesto, či diaľnica. Na diaľnici okolo 5,5, v meste okolo 6,5, hore dole ako kedy. Zrýchlenie veľmi dobré, akcelerácia veľmi dobrá. Motor sa taktiež nekazí, mám na ňom odbehnutý okolo 113 000 len. Veľa som neodbehol na ňom, lebo mám už na pláne niečo iné, dačo lepšie. A F10 je taká, že to mi tu pripadá troška ako Rolls Royce. Už to má toľko funkcií, ako to je túto F10, čo ja mám, tak je to ročník 2017 skoro. A keby som ho zaspal, tak to auto zabrzdí samé. Keď nedám pozor a idem mimo pruhu, keby som zaspával, auto ma upozorní a prebudí. Takže automaticky to auto vás upozorní. A keby mi ho chcel takto ukradnúť, tak mám taký systém, že zablokuje palivový systém a to auto nenaštartujete. Mechanicky zablokuje palivo. Dovidenia. Zlodej ho neukradne. Lebo Bratislava, Viedeň a takto tí autičkári, čo krádnu autá a takéto auto, keď vidia, alebo ešte troška lepšie, automaticky majú záľuž na takéto autá. Takže to bezpečie a ten systém proti ukradnutiu tam by mal byť podľa mňa. A to nehovorím, je to adaptívne svetlá LED-kové, BMWčko, ktoré ponúka, svietia neskutočne dobre, takmer na 500-600 metrov vidím v noci. To cez noc, keď idem na ňom, to ako cez deň. To ukrutne pekne svieti. A interiér je veľmi pekný. Akože baby okamžite normálne mi nastúpia ktorá takmer do toho auta. Ale skôr má ten problém, že nie som taký človek, že sa vnúcuje alebo chodí hoci ktorou babou. Takže ja to veľmi zase nemusím, tak ako druhí chlapci, že čím viacej ako báb má posteli, tým je ako lepší boss, by som povedal. Také veci ja nemusím. Aby ste videli, aké je moje auto v skutočnosti a ako vypadá, tak som troška natočil aj krátke video, aby ste videli, ako vypadá BMWčko, keď má skutočných pravých 113 000 km. A tam je moja E60, o ktorej som vravel na začiatku, vidíte tam na boku. Troška ukážem aj vnútro, aby ste videli. Auto, keď má 113 000 km, ako vypadá volant, sedačky, koberce, tieto dvere a tieto všetky veci v aute. Ja mám aj po nemecky, po anglicky, mne to problém nerobí, keď si prehodím, je aj po slovensky, ale no, som zvyknutý už na nemčinu z môjho prvého auta, takže nemčina je nemčina, no.